Spider-Man No Way Home dostal tento raz oficiálny trailer. Matrix 4 má potvrdený názov a bláznivý Saints Row čaká reboot. Moje meno je Tomáš Puskaler a ty sleduj zhrnutie najväčších noviniek zo sveta filmov, seriálov a hier. Toto je Restart! V minulej epizóde sme rozobrali uniknutý trailer. Dnes sa pozrieme na ten oficiálny. Prvá ukážka na Spider-Man No Way Home absolútne zbúrala internet. Za prvých 24 hodín pokorila všetky rekordy. Videli ju viac ako 355,5 milióna divákov, čo je viac ako pri Avengers Endgame. Ten držal predošlý rekord s 289 miliónmi divákov. Nie sa čomu čudovať, keďže sme videli návrat Doktora Octopusa, Elektra, Green Goblina a ďalších zaporákov. Udalosť CinemaCon pokračuje a jej súčasťou bolo aj očakávané pokračovanie Matrix 4. Teórie fanúšikov boli pravdivé. Film dostal názov Matrix Resurrections. Niektorí mali toľko šťastia, že dokonca videli prvý trailer. Pán Anderson si nepamätá na svoje predošlé osudy a opäť žije v Matrixe. Keanu Reeves sa vráť ako Neo, Carrie Ann Moss ako Trinity a mladého Morpheusa stvárni Yahya Abdul-Mateen II. Teraz sa presunieme do sveta hier na akciu Gamescom 2021. Šialenú sériu Saints Row čaká úplne nový štát. Neočakávate tak žiadneho Johnnyho Gate ani dobre známy gang svetých. Saints Row si zahráme na PlayStation 4 a 5, Xbox One, Series X a Series S. Tešiť sa môžu aj majitelia osobných počítačov, avšak len na Epic Games Store. Reboot vyjde 22. februára 2022. Takmer 9-minútový gameplay trailer dostal aj Death Stranding's Director's Cut. Aké novinky dostane takmer 2 roky stará hra? Cestovanie nám zjednoduší napríklad jetpack alebo katapult. O niečo pútavejším prídavkom budú nové podzemné misie. A úplne bizárnou novinkou sú pretekárske trate. To všetko si vyskúšame už 24. septembra na PlayStation 5. Hra Far Cry 6 nám pripomína príbehovým trailerom. Ten je zameraný nielen na tyranského diktátora Antona Castilla, ktorého stvárni skvelý Giancarlo Esposito. Revolúciu proti systému v krajine Jara rozpútame už 7. októbra. O všetkých témach si môžete viac prečítať v článkoch, ktoré nájdete priložené nižšie v popise videa. Nezabudnite nám hodiť like a odber. Čiže sa môžete prijať na môj osobný Instagram Tomáš Puskaler. My sme späť už budúci týždeň. Dovtedy, čaute!